Paradiso, teda nebo, je názov programu, ktorý 13. decembra uviedla Cirkevná základná umelecká škola svätého Jana Boska v športovej hale Mier v Bardejove. Žil raz jeden chudobný obuvník, ktorý nevedel zo svojho remesla nejako zbohatnúť. Dejovú líniu tvorila novela Móra Jokaiho, ktorého z deviatich. Príbeh je o chudobnom vdovcovi s deviatimi deťmi, ktorý je obuvníkom a má ťažkosti s uživením rodiny. Pri úvahe o vianočnom darčeku pre všetky svoje deti sa rozhodne, že darček bude taký, ktorý budú mať všetci a rovnako poteší každého a nikto im ho nemôže zobrať. Bola to veselá pieseň Paradiso, ktorú sa naučili spievať. Boháča, ktorý žije v susedstve, bez rodiny, otrávený blahobytom, radostný spev susedov ruší a rozhodne sa zakročiť. Príde k ním s ponukou, že jedno dieťa zoberie na výchovu a štúdium, aby sa z neho stal pán a významný človek. Avšak otec sa nedokáže ani vo svojej biede vzdať žiadneho zo svojich detí. Tak im boháč ponúkne veľkú sumu peňazí za to, že ho svojim radostným spevom viac nebudú vyrušovať. Ale majster Ján peniaze vráti pánovi s vedomím, že radosť, láska a sloboda kedykoľvek spievať a tešiť sa so svojimi ratolestiami sa nedá vymeniť za žiadne peniaze. Program detí Cirkevnej základnej umeleckej školy svätého Jána Boska mal mimoriadne silný ohlas. Odkazom je, že nebo je ľahko dosiahnuteľné, lebo ako hovorí samotný text titulnej piesne, sám otec k nebu dvíha nás. Predstavenie sa neslo v synergii všetkých umeleckých odborov základnej umeleckej školy. Program viac ako 200 účinkujúcich z cirkevnej základnej umeleckej školy svätého Jána Boska mal mimoriadne silný ohlas, ktoré sa vo vzájomnej symbióze usilovali o pretlmočenie posolstva o skutočne dôležitých životných hodnotách.